Dnešného hostia ste už na Volant TV mnohokrát videli a ja som vám slúbil, že ho raz dotiahnem do štúdia, kde ho poriadne vyspovedám. Takže vítam konečne vo Volant štúdiu Zdena Luknára z Jabgaraž. Ahoj. Peťo, ahoj. Stan sa súčasťou modernej siete technickej emisnej kontroly a kontroly originality. Pošli nám svoj životopis. Link na voľné pozície nájdeš pod videom. TÜV ZÜD. Z názvu Jabgaraž je úplne jasné, čím sa zaoberá tvoja firma, teda servisom a úpravami japonských aut. Takže prvá otázka rovno na teho, že prečo zrovna japonské auta? Tak od malička som sa k tomu nejak dostal postupne. V doma sme mali takisto japonské auta a zaujala ma tam tá kvalita, tá jednoduchosť. A potom to už pokračovalo a zároveň všade naokolo boli tony rovnakých golfov a škodoviek. Nechcel som to menovať, ale áno, prečo to ma napadlo? A chcel som proste niečo iné, vždy som chcel niečo iné. Ja som začal pôvodne s motorkami, motorku som mal takisto vždy inú mm -hmm. ako ostatní, takže to, toto ma na tom zaujalo Aj. hlavne. V tomto asi budeme dosť podobn z podobného cesta, pretože vždy som si kúpil auto, na ktoré keď som zháňal potom nejaké či už diely servisné alebo nejaké že tuningové, to to sa nazvem v tých dávnych dobách, tak všetci sa tak škrabali za že prečo si nekúpiš Volkswagen alebo BMW. A to zloženie všetko, ale mňa to tak nikdy nelákalo, práve tá masovka, ktorá to presne, Presne, presne. No. A keď japonské auto, keď si predstavíš japonské auto, čo je ich najväčšia kvalita alebo deviza voči tomu ostatnému, čo sa pohybuje na tak cestách? Pre mňa podvozok a motor, určite. Hmm. Určite, určite tieto dve základné veci. Design, výbava, tie veci sú pre mňa až na ďalšom bode. Ty podnikáš v relatívne nelahkom odvetví, takže aké to je dnes sa živiť servisom a úpravami aut, a zvlášť keď si špecializovaný len na jeden segment. A hlavne v tejto dobe ešte, keď to zoberieme. No, ono, najväčší problém je ten, že my máme tú kombináciu toho, čo si teraz spomenul, že máme aj ten bežný servis aj tie úpravy. Mm -hmm. A toto skĺbiť. dokopy je obrovský problém, či už z časového, alebo so zdrojmi ľudskými, to je, to je veľ, jeden veľký, obrovský problém. No a hlavne aj kompletne všetko okolo toho. Je. Človek si myslí, že to auto priniesie do servisu, a že je tam len to jedno auto, že my sa snažíme vždy venovať konkrétne tomu jednému, ale tam je kopec telefonátov, kopec objednávok dielov, kopec mailovania a všetkých týchto vecí, čiže ono niekedy teoreticky by si mohol možno urobiť video z nejakého toho zákulisia, že o čom to celé je. To je až dobrý nápad, tak ho no, môžeme urobiť. Človek ráno prinesie auto do servisu, uh -huh. my ho samozrejme preberieme, vyzistíme všetky informácie od neho na nejaké zisťovanie závady a podobne, uh -huh. A potom ti do toho celého príde taká situácia ako včera, že človek prinesol auto na letných gumách v 20 cm snehu a požiadavka bola zistiť zvuk pri 40 km rýchlosti, hej, takže to, to, to sa to potom krásne všetko komplikuje. Hej. Krásne komplikuje. Zároveň dodávky dielov, obrovský problém tým, že ľudia častokrát sú zvyknutí z európskych značiek, že tie diely sú za deň, za dva, za tri a podobne. Toto takisto nie je úplne jednoduché tie diely včas dodať. A hlavne v dobrej cene a kvalite. Hej. A predpokladám, že keď dojde ešte s nejakou špecialitou, tak je to o to ťažšie? nejakou špecialitou, áno. Aký je ten naj, najväčší problém, alebo ten, tá najväčšia brza podnikania v oblasti s uh, autami? Hlavne teraz, keď máme takú situáciu covidovú. Čo je ten najväčší problém, ktorý ty vnímaš? Dieli. Dieli, áno. Chýbajú nám diely. S tým, že my sa snažíme používať stále kvalitné a najčastejšie originálne diely, kde neexistuje nejaký ekvivalent alebo nejaká náhrada. Hej. Hej. Tak v podstate je problém s tým dodaním tých dielov. Nejaké európske značky, keď majú nejaký pravidelný model, tak tie diely majú proste skladom. Ahej. Na Slovensku prídete do autorizovaného servisu a dnes je zázrak, že vôbec majú nejaký filter skladom. Ahej. A potom je otázka napríklad byrokracie. Sú tu veci, ktoré teba ako podnikateľa normálne že brzdia v tom činnosti? No, tým je tým? ich obrovské množstvo. Je obrovské množstvo. Mm -hmm. je obrovské množstvo. Uh, neviem, že či to chcem až úplne rozvádzať, ale okrajovo, ja som si vždy myslel, že keď začnem podnikať s autoservisom, že budem reálne denne pracovať na tých autách. momentálne sa deje to, že tým, že tam mám už nejaké množstvo zamestnancov a tak ďalej, tak v podstate mi vzniká to, že ja sa väčšinu času začínam bohužiaľ venovať len tým papierom a to je práve to, čo som robiť nechcel. <tým> <tým> takže, <tým> <tým> no, takže áno, tých papierovačiek okolo, ja to hovorím stále, že opraviť to auto alebo prevesť na ňom tú samotnú úpravu, je to najmenej v, cel, v, celom tom vzťahu zákazníka a servisu. Čiže toto je prvá vec, ktorú ten zákazník nevidí, ale potom si mi aj spomínal, že v rámci servisu je milión rôznych malých vecí, ktoré zákazník nevidí a častokrát sa diví, že prečo tá cena môže byť vyššia. Na matkovo spomeniem napríklad likvidácia starého oleja. Čiže zákazník si častokrát aj môže donieť svoj alebo si kúpi nový, ale on už nevidí to, že ten starý olej niekto musí zlikvidovať a aj zaplatiť. Ono, problém je ten, že tu na Slovensku si ľudia stále myslia, že ten olej a všetky tieto veci sa niekde schovávajú, niekde vylievajú. Odparia sa. Odparia sa, povedzme si otvorene veľa takých servisov je. Uh -huh. čiže, sa to odparuje? Čiže, čiže, čiže ľudia to mohli vidieť, uh, lenže ja napríklad mám kompletne vyriešené od BOZP cez celú environmentálnu časť servisu. Uh -huh. hey? Čiže odozdávame každý jeden olej, tie delíme na minerálne ešte. Uh -huh. Potom oddelujeme papierové filtre, plechové filtre, vložky olejových filtrov, na to sú všetko zvláštne nádoby. Hej. A to je jednak kopec času, kopec peňazí s tým odovzdávaním a s tou likvidáciou. Je okolo toho obrovské množstvo papierov. Každý mesiac musíme v podstate odovzdávať na úrady hej, množstva, ktoré sme odovzdali buď kusovo pri niektorých napríklad tlakových nádobách so sprejom. A to sprayu, ešte musíte. Ešte aj to. Čiže žiaden, že tuto je koža, to. Nie, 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 to je všetko rozdelené. To je všetko hmm. rozdelené, všetko má svoju nádobu, každá nádoba má svoj štítok. Čiže nie je to sranda. Chodíte aj nejaké kontroly, akože takto pozerať? Keď to... Tak keď som začal s tebou točiť a už som bol viac videný, tak hmm. to sme mali aj na mesačnej báze. <laughs> takže je to je taká odvrátená stránka toto, Áno, Áno že... takže stále tam v pozadí existuje nejaký ten boj, hej. Hej, a potom ešte aké sú veci, ktoré ten zákazník napríklad nevidí pred toho pultu, čo sa tam deje v tom servise? Tak napríklad nevidí rozdelenie právomocí každého jedného mechanika. Napríklad. Uh -huh. e, čiže jeden mechanik napríklad robí obliadky. Čiže u nás to funguje tak, že keď človek príde prvýkrát k nám do servisu, tak sa najskôr dohodne termín. Veľa ča často sa nám stáva, že zákazník hneď prvýkrát do telefónu vyhr vyhrkne, že čo všetko chce urobiť na tom aute. Mm -hmm. Ale potom sa stávalo to, že my sme objednali tých 10 vecí, ktoré on povedal, z tých 10 bolo nutné vymeniť možno 4 a bolo tam 15 iných. Hej. <laughs> Čiže tým sa naťahuje čas tej opravy aj celkovo spôsob tej opravy. Hej. Čiže my sme si zaviedli u nás také pravidlo, že keď k nám príde nejaký nový zákazník alebo zákazník, ktorý chodí iba, dajme tomu, raz ročne na bežný servis a chce už niečo riešiť, či už na náprave alebo na motore, tak sa dohodne v podstate termín, kde sa urobí kompletná obliadka auta a. s normálnym veľkým checklistom, kde sa všetky body prejdú a na základe toho sa potom vytvára cenová ponuka uh -huh. a na základe cenovej ponuky a dodane, dodania dielov sa potom vlastne dáva termín, takže... OK. Čiže toto je prvá vec, ktorou, s ktorou treba tam rátať. Ano. Stáva sa vám často napríklad, alebo ešte existuje taká móda, že ľudia si nosia vlastné diely, alebo vlastný olej, že donesie? Bohužiaľ, už nie v takej miere ako kedysi, uh -huh. ale stále, stále sa toto deje a je to, ta, je to jednoduché. Väčšina majiteľov autoservisu povie, že či si nosíš meso do reštaurácie, hej? <laughs> a ono to tak v podstate aj je. Hey. Ono, je kopec výrobcov, kopec kvalit dielov. Niekedy priniesie niekto nejaké diely, ktoré viem, že tam budú na dva alebo na tri mesiace, ja ich proste odmietam namontovať. Uh -huh. A nie z dôvodu, že by som tomu človeku chcel nejak uškodiť, alebo že by som mal nejaký osobný problém s tým, že si priniesol diely. Uh -huh. Doba je relatívne ťažká, je úplne normálne, že každý sa snaží nejako ušetriť. Lenže zrovna v tomto prípade sa nám overilo, že tí ľudia proste na tom neušetria. Uh -huh. Lebo buď prinesú nesprávny diel, čiže nám auto ostane rozobraté na zdvihaku. Alebo ten diel, ak som spomenul, nie je kvalitatívne dostatočný na tú hej. opravu. Alebo nejaký diel chýba, alebo to nepasuje. To je kopec variantov. Takže nie je to úplne najlepší nápad si tie diely nosiť. Hmm. Takisto aj čo sa týka tých kvapalín, ako si spomenul, týchto olejov, olejov a, tak, a tak ďalej. Ja yeah. musím potom v podstate do toho dorátať aj ten recyklačný poplatok, hej, a všetky tieto veci. A to je, takže... zase sa vraciame k tomu problému, že to je to, čo on nevidí, že ten starý áno. olej ty musíš nejako zlikvidovať, hej. Áno. A nehovorec o tom, že už sme sa aj párkrát o tom bavili, že na trhu je neobyčajne veľké množstvo fejkových olejov. V zásade to je len jeden ten istý olej, častokrát len v inom balení, ktorý sa podobá ano, na ten originálny. Ano, ano. Takže tam je ďalšie riziko. Toto, toto si všímam už za celú dobu, čo robím s autami. Ja za celú dobu som v podstate skoro vždy mal skladom oleje v súdoch. Hm. Ne? Priamo od výrobcov, cez nejakého dodávateľa, kde mám istotu, že ten olej je pôvodný, originálny od toho výrobcu. A veľakrát sa stalo, že človek priniesol niekde z internetu bandasku mm -hmm. s tým istým olejom, krásna etiketa, všetko, dokonca aj tie kódiky, všetko krásne porobené. Ale keď som denne roky robil s tými olejmi, tak to, my sme si robili srandu, že my už aj vieme, ako chutí, lebo že niek niekedy ten olej proste odprskne. Tam si človek všimne inú farbu, mm -hmm. inú hustotu, proste... Čiže už voľným okom to vidíš, že to je niečo. Veľakrát nevý, áno, veľakrát áno. A dá sa toto iste povedať aj o náhradných dieloch, že na Slovensku sú prebalované alebo predávané podozrivo lacné fejkové diely? Nedovolím si tvrdiť, že sa prebalujú na Slovensku. Uh -huh. Častokrát si myslím aj, že samotný predajca je uvedený do omylu už zo strany nejakého externého dodávateľa. Uh -huh. Ale vidíme to veľmi často a najčastejšie na brzdových kotúčoch. Uh -huh. Na brzdových kotúčoch, či už je to len obal, farba obalu, uh -huh. uh, Nejaká, nejaká antikorozná ochrana, ktorú, ktorú vieme, že tá značka ponúka. Mm -hmm. Nie je buď dostatočná, alebo je v úplne inom tvare. Takže a zrovna brzdy sú asi vec, na ktoré by si šetriť nechcel, alebo... Brzdy určite nie. Určite nie. Ale podľa tvojej skúsenosti predávajú sa na Slovensku takéto ano. podozrivo lacné, hej? Dobre, čiže e, asi možno také malé ponaučenie, že veľmi lacné diely, ktoré inde stoja násobok toho, čo vy ste práve kúpili, môže tam byť podozrenie na fake, takže pozor na to. No a čo sa týka e, tvojej firmy, značky, ja tam veľmi často natáčam s tebou rôzne auta, či tam natáčame auta, ktoré predstavujeme, alebo či tam e, napríklad ho rozoberáme na tom zdvíhaku. E, sú auta, alebo aj z tých japonských, ktoré si myslíš, alebo značky, typy, ktoré sú kázovejšie, než napríklad japonský Priemer? Alebo... Určite. E, ako chceme aj menovať niečo? Ja to úplne kľudne poviem... Všetky, všetky auta, ktoré sa kooperačne vytvárajú v Európskej únii uh -huh. s francúzskými značkami a podobne, tak to je vždy problém. Uh -huh. Jednak je tam problém ten, že uh, tie značky sú o niečo menej kvalitné oproti japonskej Ten štandard značke. bude asi inde, hej? A ešte ten štandard je oveľa nižší a plus je tam ešte ten vstup do toho, že tam viacero firiem vytvára to jedno auto. Uh -huh. A vtedy nastáva ten problém. Ja som si všimol ale u teba jednu takú značku, o ktorej som si vždy myslel, že je kvalitná, ale ako náhle začala robiť napríklad dízlové motory, tak to sa ti tam ono že kotí na tom dvore. Môžeme asi aj povedať, že to je... Jasné, povedz. Môžem povedať? Môžeš povedať. Že je to Mazda, ktorá, teda jej sa vôbec nepodarili tie dízle. Ale že vôbec. vôbec. Sú to len dízle, ktoré sú generačne nejak staršie, alebo sú to práve že tie z posledných? No, 90% opravovaných dízlov máme od, dve, od 2013 hore, takže to podľa mňa hm. nie sú až tak staré autá. Okay. V autorizovanom servise by ti možno povedali, že to je veterán, ale sú to aktívne auta v dnešnej dobe. Hej. A čo je na tých dízloch také strašne kazové, čo tam odchádza? Tam môj osobný názor, nerobili sme tam nejaký metalurgický prieskum, ale môj osobný názor je, že celkovo tá konštrukcia toho motora je proste problematická. Hej. Či už sú to olejové kanály, tlak a, a všetky tieto veci. Mm. Čiže e, stáva sa ti často, že napríklad ti niekto doniesie také auto, e, to, o ktorom si myslíš, že mu má slúžiť dlho, a keď si mu povedal, že čo všetko tam treba opraviť, že teda až tak do kolien sa dostal, že? No to sa stáva denne. A veľmi často sa stretávame s reakciou, že sa ten človek tam postaví doslova na zadné a začne nám rozprávať o tom, ako to je nezmysel, ako to je hlúposť uh -huh. a že ako my môžeme hneď vedieť, keď on príde, ale nám povie, čo to robí, hneď vedieť, čo, čo to je, a aký tam je problém a koľko to stojí. Hej. Hej. Lenže keď my máme ten jeden opakujúci sa problém 5-6 rokov, permanentne, hej, permanentne každý permanentne. týždeň, tak. tak my to máme nacenené, uh -huh. vieme hneď už z toho, čo ten človek povie, kde je problém a vieme, ako to riešiť, koľko to bude trvať a koľko to bude stať. Hej. A ľudia na Slovensku sú častokrát prekvapení, že niekto im dá automaticky kompletnú plnohodnotnú odpoveď. Hej. Lebo tu sú ľudia zvyknutí na rôzne vyhybavé odpovede a tak ďalej. A tak ďalej. Od, Hej. do a podobne. My keď sme natáčali u teba video s Nissanom GTR R35, teda ešte aktuálna dožívajúca generácia, tak tam si mi hovoril takú vec, že tie gtr cenovo už išli celkom dole, že sú relatívne prístupné. Ale teraz už idú zase hore. Už idú zase hore, hej? Ale ak boli na celnom dne, tak si, ho tak si to kupovali ľudia, ktorí reálne až potom zistili, aký mega drahý servis je tam. Hovorili sme, že napríklad prevodovka, keď sa po toto, tak sa nedá moc servisovať a tam bola cena. No, no, na toto zase trošku pozor, že mega drahý, Treba sa zase pozrieť na tú kategóriu to auta. Hm. Je kopec bežných aut, na ktorých servis stojí rovnako. Hm. Ale Samozrejme, nedá sa to porovnávať so servisom nejakého auta v nižšej strednej triede, kde raz, dvakrát za rok idem na servis olejový za 120, 130 hej. eur a raz za dva roky do neho investujem 400 eur. Hej. Hej. To, akože, to je samozrejme obrovský rozdiel. Ale ľudia, ktorí e, sú nejakí tí automobiloví entuziasti a mali rôzne víkendovky a takéto hmm. veci, tak tam ten pomer akože nie je nejak extrém. extrémny. Hej. Ako je to drahšie, povedzme, áno, je to drahšie, ale nie až tak. Tak treba si uvedieť, že to gtr je tými dynamickými parametrami Super Sport. Áno. A to je naozaj, len nie dostupný. Potom, na druhú stranu, hovorili sme o tých kázových, povedzme teraz o tých najviac spolahlivých autách. Vo všeobecnosti, keby si to mal povedať, tak ktoré to sú u teba, čo ti chodia? Tak najviac spolahlivé autá sú japonské autá benzínové mhm. a autá, ktoré majú dlhodobo jedného majiteľa. Mhm. Lebo ten človek vie, kedy, ako, čo tam mhm. bolo robené, vie sa o to postarať, vie, čo Hej. to auto potrebuje. Samozrejme, auto je stroje, kazia sa aj také tie najväčšie ikony, ako benzínový Avensi a podobne. Hej. Stávajú sa také veci. Nedávno sme mali 2017 sa s 35 000 km, kde preskočila reťaz, lebo sa povolil kozák na rozvode. Uh -huh. Ale deje sa to. Deje sa a, to. A platí to, čo... opäť, keď tak zo všeobecňujeme, platí to, čo hovoria ľudia, že... Už dnes nerobia také auto, ako bola kedy? To určite. určite také auto už nebudú, aké boli. Hej, a keď sa bavíme zrovna o tej spolahlivosti, tak aj niekedy, keď sa bavíme o tých niektorých značkách, tak väčšinou sklzneme k tomu, že najmä tie auta z 90 rokov, tie japonské atmosférické benzíny, že to, asi to sú tie ikonické a spolahlivosti. Nielen japonské. nielen japonské. Nielen japonské. Nielen japonské. Tam môžeme vyzniť viacero európskych značiek. Mhm. Tam môžeme kľudne zaradiť Bavorák, tam môžeme kľudne zaradiť Mercedes. Mhm. S niektorými modelmi tam môžeme zaradiť aj Volkswagen. Do, tých, do toho roku 2000 tam bolo obrovské množstvo kvalitných aut, ktoré dokázali naozaj nájsť na milióny kilometrov. Hej. A dneska to už vnímam tak, že naozaj je v tomto posunu obrovský smerom dole, samozrejme. A keby sme mali zobrať také ako e, najväčšie v úvodzovkách prekvapenie v tom, že ľudia si to častokrát kupujú, ale sú za tým obrovské prevádzkové náklady, ale dopredu to tak nevyzeralo. Tak nejaké také auto spomínam z praxe, že ktoré teda tak vyzerá? Tak napríklad tieto Mazdy, ktoré sme spomínali. Uh -huh. Tam častokrát sú tie náklady oveľa vyššie z dôvodu tej poruchovosti. Uh -huh. No a potom sú to drahé, dnes lacné Lexusy jazdené. Uh -huh. Oh, to je, to obs. je... Tebe sme ho už porobili, ty už si do neho natlačil dosť, ale... to, to bola slza, to som. Stále sa treba na to pozrieť tak, že Lexus, ktorý sa dnes dá kúpiť za 10 tisíc eur, uh -huh. kedy si stal 120 tisíc eur. A tie diely stoja stále rovnako, na to auto. Ono to platí tak, že ty si síce kúpiš lacné auto, ale stále servisuješ za tú pôvodnú cenu. Presne tak. tak takže platí presne to aj pri týchto značkách. Presne tak. Pri tom podnikaní, v tejto sfére, mal si aj momenty, keď si si povedal, že tak už na to, že... No niekoľko, do mesiaca. <laughs> Ale je to lepšie v poslednej dobe, alebo práve tak, akože... Ťažko, ťažko povedať. Ono, je to každý rok úplne iné. Úplne hm. inak sa správa trh. Uh, úplne iné autá chodia, s úplne inými firmami spolupracujeme. Samozrejme, firmy, s ktorými sme spokojní, ako externí dodávateľi a podobne, spolupracujeme dlhoročne. Aha. Uh, Hovorím, je to aj podľa nálady a nejakého toho nastavenia psychiky proste. Ide to hore, dole, hore, dole, ako a kedy. Čo ti urobí najväčšiu radosť v rámci tej práce, ktorú robíš? No keď príde nejaké pekné auto a vieme z neho spraviť ešte krajšie, to je úplne super. Ja okay, a naopak, že čo úplne ťa nebaví, tá sekretárska práca, to som si povedal. No, oh, to... to bude oh. asi ono, hej. Také. A tvoja nejaká vízia ďalšia, že kam posunúť Jabgaráž ako takú, že, že čo by si chcel také, keď sa pozrieš naozaj, že keby toto vyšlo, tak budem mega spokojný s tým. No, ja by som to chcel nechať veľkosťou, tak ako to je, určite nechcem tú firmu zväčšovať. Z zväčšením toho servisu v podstate už potom vznikajú problémy typu odsledovať všetky tie zákazky a naozaj si na to dávať pozor a držať tú kvalitu. Videli sme to určite všetci pri množstve rôznych firiem, keď nejaká tá, nejaká tá základná časť tej firmy bola úplne v poriadku, začala expandovať a celé to potom išlo doľhé. Takže ja sa budem snažiť to držať v tejto maximálnej veľkosti, možno tejto pobočky, keď budem predbiehať uh -huh. a nejak možno sa snažiť stále zlepšovať prístupnosť tým ľuďom, uh -huh. čo sa týka tých čakacích dôb, hej. Hey. Ako my sme minulého roku pristavili, sme v podstate zdvojnásobili kapacitu a veľkosť servisu a veľmi som sa hrdil tým, že už ľudia nebudú ča musieť čakať mesiac, mesiac a pol. Hey. Prešiel rok, sme dvakrát väčší. A máme ten problém znovu. Znova že... to tu, Lenže to sa nedá dokola nafúkovať a nafúkovať. Aj. Hej. Aj, tých kvalitných ľudí asi je vždy problém. No s, tým... ľuďmi, s ľuďmi, s bol vždy najväčší problém a asi aj bude do budúcna. Uh, teraz mám veľmi, veľmi schopnú partiu, z čoho sa teším. Uh, dúfam, že to tak ostane aj naďalej. No a stále budeme asi hľadať ďalšie ľudí. Takže... Keď niekto sledujete toto video a mali by ste záujem robiť s tými najlepšími autami na trhu, <laughs> minimálne tými s tou zaujímavejšou časťou, tak určite pošlite Zdenovi svoj životopis. Hľadaš ale predpokladám takých ľudí, ktorí už niečo majú za sebou. Určite áno. Určite, hej. Dobre, spomenú si aj takú vec, čo sa týka úprav, že teda úpravovať auta je aj tvojou nejakou víziou sa viac posúvať týmto smerom, že špecializovať sa možno aj na tie úpravy, alebo Povedz mi, aké projekty momentálne, na ktorých robíte, také zaujímavé, čo by si vedel namotívať? Tak momentálne, samozrejme, sú tam nejaké TS2000, uh -huh. ktoré sa riešia jednému nášmu veľmi dobrému zákazníkovi, ktorého pozdravujem. Sú tam nejaké veľké plány do budúceho roku na sezonu nemeckého kruhového poháru a podobne. Čiže postavíte takže, auto, hej, do seriálu. Takže tam sa, tam sa riešia dve auta. Ďalej, máme tam nejaké renovácie, ja som kedysi začal s veteránmi to, či s motorkami a podobne, čiže stále tam mám nadväznosť na týchto ľudí, uh -huh. s ktorými som kedysi spolupracoval. Takže máme tam dokonca momentálne Mercedes na renováciu, čo je také dosť zaujímavé, ale je to radový šesťvalec so zadným náhonom, takže môže byť, 90. roky, takže uh -huh. paráda. To si môžeš dojsť pozrieť niekedy, ako to Dobre. stojí za to. No a samozrejme, je tam nejaká ďalšia Honda NSX na kompletnú renováciu, uh -huh. takže... Stále tam sú takéto autá aj. Také, permanentne. Aj. A sú to viac menej stále nejaké tie športové úpravy väčšinou. V dobe, keď my sme sa nejak zoznámili alebo začali sme nejak spolupracovať, keď si mi moje prvé auto začal upravovať, ja si pamätám, že ty si bol aj na takom megavýlete v Japonsku a to mi úplne že odpalilo dekal z tých fotiek, čo si mi ukazoval z tých zážitkov. Uh, a najlepšie alebo najzaujímavejšie na tom bolo, že ty si tam išiel úplne naslepo s nejakou partiou. Čo si si doniesol z toho Japonska nejakú motiváciu, že čo, aj do bežného života, možno aj do toho pracovného? Tak v prvom rade som si odtiaľ donesol v príručnej batožine kopec dielov náhradných. Svobod <laughs> motora, ne? To To ale musel som sa odtiaľ vrácať s väčšinou frontu, akým som tam prišiel. Mm -hmm. A čo mi to dalo? No, Dalo mi to nové obzory, absolútne nové obzory. My sme sa v tom Japonsku tam pomotali po firmách, celosvetovo známych, obrovských firmách Aj. a sme zistili, že to nie sú až také veľké firmy, ako si myslíme. Mm -hmm. Ale to meno je veľké. Čiže toto ma, toto ma veľmi potešilo a možno aj mne to dalo takú nejakú malú nádej, hej, do budúcna. Napríklad, môžem spomenúť takú obrovskú firmu Tomej. Áno. Uh, jednotka na trhu, podľa mňa osobne, čo sa týka dielov motorových. Uh -huh. uh, došli sme tam a majú budovu menšiu ako my, hej, takže to ma veľmi potešilo, <laughs> takáto ja som No a samozrejme, boli sme aj v takých tých veľkých, ako Nismo, Nissan Motorsport, boli sme Pozrieť Spoon, ich Type mm. 1 servis, čo je najväčší upravca Hondy, alebo najlepší, najkvalitnejší. Takisto sme boli v Mugene. Hej. Mm. Uh, dostali sme sa aj do Fabrického múzea Nissanu, Nissan Heritage Collection, Áno. kde oni majú ročný limit, koľko ľudí tam vôbec pustia. Takže to boli také malé výhry mm. a radosti. Uh, prešli sme sa pešo po okruhu Cukuba. No to som sa chcel opýtať, že vy ste sa tam aj tak dostali, tak napoliť na čierno, <laughs> tak úplne. Trošku, no. My sme tam boli točiť to v januári, keď je to mimo sezóny všetko. Uh, v Japonsku moc nesneží. Keď sme my prišli do Tokia, tak snežilo prvýkrát za posledných 15 rokov. Takže, <laughs> takže s nami potopa. A išli sme na Cukubu. A išli sme tam tak, že sme ráno sadli do auta, odviezli sme sa z Tokia, prišli sme na Cukubu a Cukuba zatvorená. Uh -huh. A čo teraz? Tak Japonci sú takí, takí, že moc tak nejak nemajú problém. Hey. Alebo majú, ale nechcú hodať na javo. Tak sme sa dostali na okruh a celý sme si ho pekne prešli. Pre, prešli hej. Toto sa cez sezónu nedá. Toto, to je nereálna vec. Hej, ne? aby si to prešli. Takisto Vrátky? aj Motegi. Boli sme aj na Motegi. Takže. Hej. To sú všetko také okruhy, ktoré my, Európania, aj teda v Amerike vnímame len z tých všetkých videí, kde to a, stec, hier a podobne. Prajsne, no. že smážia tie najlepšie auta na svete, tak ty sa tam prešiel. Uh, je to naživo menšie, väčšie, ako to vyzerá z tých videí? Tak Kuba je malinký okruh. Hej. Tam sa jazdí pod minútu s dvojlitrovými atmosférami, takže to je malinký okruh. Ale veľmi nápaditý a zabavný. Čo sa týka Motegi, to som sa veľmi tešil, že sme sa tam dostali, lebo to bol v podstate kedysi utajený okruh testovací Hondy. Oni to priznali až neskôr. V podstate Hej. on je fakt, že zašitý v horách. Oh. To, sú, to sú normálne dedinské cestičky a tak ďalej, a zrazu je tam vystávaný obrovský okruh, ktorý je normálne schovaný, ho nie je vidno. On je zarastený, je v takom údolíčku s takým kopcom, normálne perfektná dio dioráma. Hej. <laughs> no a je tam práve aj múzeum Hondy. Priamo na okruh. Priamo na okruh. Hmm. Je aj, aj múzeum Hondy, je to obrovský areál, sú tam aj hotely už dnes a hey. tak ďalej. Jedna jediná vec v tom Japonsku, že čo ťa najviac prekvapilo, že čo to bolo? Ľudia. Ľudia, v akom zmysle? Neviem to ničomu prirovnať. Úplne iný pocit celého vnímania všetkého. Hmm. Tí ľudia sú doslova mravce, tu už povedalo veľa ľudí o nich oni si proste idú za tým svojím za tou prácou a za nejakým splňaním tých očakávaní druhých ľudí, ktorí sú nad nimi najčastejšie. Čiže tam je veľmi cítiť tú históriu ich a ten kastovný systém, je to tam fakt veľmi cítiť celom v Japonsku. Chceli sa tam ešte vrátiť nie? Určite. Určite. my sme sa tam chceli vrátiť každý rok, lebo <laughs> nasledujúci rok to nejak nevyšlo, potom hmm. to nevyšlo, potom prišiel covid korona, takže. Hej. Takže ja... možno rád. Potom už ma samozrejme berieš do sebou, lebo Určite, to áno. si Určite nemôžeme áno. nechať odpustiť. No a teraz možno späť k tvojim nejakým, akože back to the basics. Uh, aké bolo tvoje prvé auto? Škoda Garde. Škoda Garde. Nie, čo, to si môžem povedať <laughs> aj moje, ale... A no, nebola to tá istá? <laughs> nebola, nebola to tá istá, ale ako spomínaš na to auto? No... Keď tu nostalgiu, akože teda no, dáme... spo spomínam na to auto v dobrom, lebo kopec zážitkov a podobne. Ale zase musím povedať, že som sa na ňom viac naopravoval ako na jazdil. <laughs> A ja som mal ešte taký, taký veľmi špeciálny kus, uh -huh. ktorý, ja som to auto dostal od mojich rodičov, a to bolo auto, ktoré v Dunajskej strede kedysi robilo autoškolu. Ja. Takže na spolu a strane z tej strany boli takisto pedále, a to si pamätám ešte ako dieťa, keď som ešte chodila s rodičmi s tým autom, tak otec dosť často robil zle mame, <laughs> takže, <laughs> takže potom sa tieto pedále dávali preč. A to bola gardečka, ktorá mala striebornú metalízu, takže to bolo... Originál to si bol... nie som istý, lebo mm. boli tam rôzne farby, rôzne panely, mm. z časti asi bola žltá, mám pocit, čiže no. nebola to jedna z tých troch či štyroch kusov metalíze, ale tá metalíza tam bola od nejakého 91. alebo 2. roku, hej, takže vtedy bol vlastne prepis farby. Hej, takže to aj svietilo na cestách dosť také, je... tak, tak, no. Takže tam prišli samozrejme klasické prvé úpravy, no. keďže to bola Gardečka, tak M-kové nápravy tam išli, 5-stupňová no. prevodovka tam išla, mm. Motor z rapidky tam išiel zo 136 a tak ďalej a Hej. tak ďalej, a potom v jednom bode sa to celé zmenilo, došla rapidka červená a Aha. tam už bolo tých úprav, tam viac. viac. A keď si začal tak tú lásku k tým japonským autám predcítovať, ako ešte si bol uh, majiteľ Škodovky? <laughs> áno. Áno. To bolo už vtedy. Už vtedy, áno. To bolo už vtedy. K prvému vlastnému súkromnému japonskému autu som sa dostal v nejakých 19 rokoch, mám pocit, mm. to bola Honda Civic oh. 6. generácie, 1.5 päťka oh, Celkom dobrý motor ináč. Veľmi dobrý motor. Do dnes deň máme jedno také auto doma, mm. faceliftové, z roku 2000 a ja osobne si myslím, že to je z pohľadu spotrebiteľa a tej nižšej strednej triedy jedno z najlepších aut do dnes deň čo sa týka kvality, pohodlia, jazdného prejavu a toho motora fantastické. fantastické. A to je presne sa zase dostávame do bodu, keď si povieme, že dnes už také auto... Áno, také auto už nebude. Nikdy. Hey. Preto je jedno stále uchovované doma. Tak. No a ty si spomenul aj motorky, že si jazdil, dokonca uh, si častokrát aj s Marekom uh, z motocykeleska, s ktorým robíme, jazdil a niečo si prejazdil za sebou. Držia ešte tie motorky? Alebo... Už nie. Už nie. Prečo? Uh, najskôr to prišlo z dôvodu toho, že ja som motorku používal na dennej báze. Hm. Čiže od nejakých 15 rokov, odkedy som mal prvý vodičak na, na motorku, a potom každoročne som si ho zväčšoval hm. podľa kilowattov, a ale však to sa stále prehádzovalo, a menilo, tak ja som na tej motorke jazdil celoročne. Ja ako 16-17 ročný som aj na Silvestre jazdil na motorke, permanentne. <hý> <Hey>. <hý> Takže potom, keď už bol vodičak na auto, tak uh, už som začal využívať tie výhody toho auta v zime, uh -huh. podobne, že už som neuzal. No. Ako hovorí sa, že nikdy nie je zima na motorke, že je iba zle oblečený motorkár, uh -huh. ale ja som sa obliekal veľmi dobre, ale aj tak som mal potom nejaké problémy zdravotné s Ahej. dutinami a podobne. No. Takže na chvíľku sa z toho upustilo. No a potom tie motorky tak pomaličky odchádzali do stratená s tou nejakou láskou k tým autám väčšou a väčšou. Ahej. Ako stále tie motorky mám rád ale teraz už do toho vstúpil aj faktor, faktor rodiny a detí a mám obrovský strach s tým autorit. Horšpekt. Veľmi je veľký. veľký, veľký. Okay. Veľmi veľký. No a keď už sa bavíme aj o tom strachu z tej rýchlosti a podobne, tak ty jazdíš aj motošport, a občas aj teraz ešte nájdeš si čas, ísť niekam strúhnúť nejaký kopec alebo okruh. Minulý rok sme strúhli dva kopce, bola konečne možnosť, tým že som časovo veľmi veľmi zle na tom tak si nemôžem ani z finančného hľadiska, ani z časového dovoliť normálne, reálne jazdiť nejaký šampionát, čiže mať licenciu a tak ďalej. Bolo by to pre mňa zbytočné, lebo by som sa dostal možno na malo pretekov do sezóny. No a minulý rok bola možnosť amatérskych závodov, čiže bez licencie a podobne, takže sme struhli jednu pezinskú babu a myslím Jankov vršok. Nie nie, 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 ostrú Lúku ostrú si bol, hej, hej. Je, ostrú a luku, dopadlo to ako? Na Peziňskej babe som bol, myslím, druhý a na Ostreľúke prvý. Prvý. To je celkom slušný úspech. Na Honda S2000. Na, na To som sa chcel opiať, že na akom aute, takže bola to S2000. Bola to je, S2000. Ne? Je to jedna z tých, ktorú tam upravujete? Áno, áno. Bola zapožičaná v podstate naše projektové auto hej. s tým, že sme na nej jazdili na pezinskej babe obaja a na Ostreľúke iba ja. Iba ty potom, hej. Takže môžeme asi opäť pozdraviť Jančiho. Janči, čau. Čau, Dúfam, že pozerám. Tam na Ostrelu, keď taká vtipná situácia vznikla, lebo však ja nie som najmenší a S2000 nie je najväčšie auto a <laughs> <laughs> veľa ľudí sa ma pýtalo, že ako vôbec dokážem s tým autom ísť. Tak ako nejak som sa do toho natrepal a odtedy mám takú novú, takú celkom novú zaujímavú prezivku. Ma volajú, že montáž na pena. Takže... <laughs> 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 takže, takže... To, tú, do, tú prezivku som dostal priamo od pána Studeniča, keď videl, ako sa posúvam na štart. A sa ma pýtal, že ako som sa do toho auta dostal. Hej. Takže. To v Japonsku si museli medliť ruky, že pozrite sa, že všetci tam hovoria, že malé auto, ale... Vej, ja, ja mám v S2000 absolútne ideálny šoferský poset, uh -huh. len tam nesmie byť sedadlo. Ako náhle je to sedadlo <laughs> preč, tak mi krásne vychádzajú zapestia na volant, všetko mám po ruke, ale. krásne vytlačam pedále, takže... Takže tam bude primuje z 2000 do budúcna, čo sa týka nejakého športového jazdenia, od do sa viem dostať a viem sa s ňou aj okay. relatívne normálne odviesť. Takže čo sa týka nejakého športového jazdenia, tak samozrejme asi nejaké, nejaké vyrobené sedadlo. Hej, na mieru. Na mieru. No a keď sa už bavíme o týchto autách, tak aké máš, povedzme, že auto snov? a to by som v dvoch kategóriách teda tradične už dal, jedno je také, že dosiahnutelné, reálne, na ktoré si vieš dočiahnuť. A jedno je také, že no limit, že nemáš žiaden rozpočet na to. Predpokladám, tým... že asi by to boli Japonské, <lýdňujem> opäť. sú tam aj európske. Ja uh -huh. mám zoznam 117 haut, to, to ti niekedy môžem poslať a pomaly sa snaž... <sík> <sík> snažím to križikovať. <sík> uh, len teraz mám pocit, že už nejaké sa tam pridali do toho zoznamu, takže musím opäť zväčšiť to číslo. Uh -huh. A ja sa snažím si tie sny pomaly plniť na na úkor všetkých okolo a veľmi často to všetkým vadí na mne. A plus ešte som veľmi známy tým, že ja keď si nejaké auto kúpim, tak ja ho rovno celé rozoberiem. Uh -huh. A trvá to mesiace a roky, kým sa to dáva do poriadku. Ale tak nejaké, nejaké už sa podarili a nejaké tie, jak hovoríš, dosiahnutelné kvázi už mám, takže... Takže teraz už je iba cesta k tým nedosiahnutelným. No a to sú ktoré napríklad? Tak... Som veľkým fanúšikom Hondy, to všetci o mňa vedia. Ja by som ani nepovedal po tej čapici. Som myslel, že to je Hyundai, ale to je Honda, dobre. Uh, takže je tam doma nejaká Honda Integra DC2. Uh -huh. Mám európsku verziu, aj japonskú verziu. Okay. Čiže mám aj s tými gulatými európskymi svetlami, mám aj s tými podlhovastými svetlami. Potom, čo sa týka tej mojej histórie s veteránmi, tak mám Civic prvej generácie, ten bol aj vo videu s tebou. A to sme si ešte aj povedali, že ešte keď ho dáš dokopy, tak ho Ten má ešte, predstav, ten ne? má ešte čas. Ten to, to sa tiež, dobre. potom je tam Honda S2000, uh -huh. dve. E, Jedna sériová, druhá tá sa so bude uberať tým smerom. A potom mám Typer vlastne 10. generácie, s ktorým chodím na Nürburgring sa voziť. A potom sú tam ešte nejaké autá, ale tie ešte nechcem prezrazať. A ke... Ty o väčšine z nich vieš. A... O väčšine, asi o všetkých. Ale keď je jedno také, že raz možno toto keby sa podarilo, tak by som sa veľmi tešil z toho. Také, že čo ešte nebolo v tvojej garáži, ale že ktoré by si... Povedzme, že aj bez toho limitu. Tak ste... uh, nejaké to elefáčko by som určite zniesol. Treba že Lexus LFA, teda ano, 10 valcový. Áno, to by som určite. A potom je to Jaguar E-Type. Uh -huh. Určite. Oh. Ale tam mám zlú správu pre teba. Ja sa tam nevojdem, ja už som sa do neho snažil dostať raz. <laughs> Presne tak, ale tak chodil by si sa na ňo pozerať asi Áno, to, to by mi úplne stačilo. No. To by mi úplne stačilo. Uh... A potom veľa ľudí možno bude prekvapený, ale m E30. Oh, tak to aj schvalujem a tam, Takže sa tam, sa tam sa vôjdeš asi. vôjdem, tam sa vôjdem, už som sa aj vozil. A to je zrovna auto, ktoré je pre mňa, čo sa týka napríklad BMW, úplne že top top, jasné sú tam aj m 1 ale tá E30 M3 je pre mňa... Už som ju aj predstavil na Volant TV a vtedy som si tak uvedomil, že tá jednoduchosť, tá priamočiarosť, tá mechanickosť toho auta, to je niečo úžasné. Ako nie je to auto, ktoré by ťa tak zatlačilo do sedačky, že nevieš dýchať, ale je to naozaj radosť šoferovať. A myslím si, že v tomto sa asi zhodneme, že tá radosť za volantom nie je o tých koňoch alebo cenovke, ale je to o úplne iných parametrov. Ani o značke výrobcovi. Presne tak. Ja sa snažím aj veľa ľuďom vysvetľať, že nie, nie som tak ortodoxný na tie Japonce, ako vyzerám. Ja sa na auta pozerám z toho pohľadu, ako sa na nich jazdí a ak, ak, akú auru vy, vyžarujú tie auta hm. Takže Čiže mám nejaké to postihnutie určite, čo sa to týka. No hovorím, to by sme tu mohli dve a pol hodiny rozprávať o tých autách, ktoré by som chcel. A pamätáš si na nejaké auto, ktoré by si mal ty označiť, ktoré si šoferoval, že toto bolo to najlepšie v živote a toto, toto najhoršie? To najhoršie, čo som zažil, tak bol určite Citroën BX. <laughs> na tom veľmi slávnom hydraulickom podvozku. Mm. A čo ti tam vadilo na tom? No vyvrel mi ten podvozok, doslova no. vyvrel. A celkovo to auto dizajnovo zaujímavé, mm -hmm. futuristické, ale taká naleštená bieda mi to prišlo celé mm -hmm. trošku. Takže, asi by si takže si to bolo asi najhoršie auto, s ktorým som v živote išiel, okay. to bolo a... fakt zle a to som na rôznych, poviem normálne, že šopách jazdil, uh -huh. takže Citroen BX pre mňa zatiaľ naj, najhoršie, najlepšie, ťažko povedať, veľmi, veľmi veľa dobrých aut som šoferoval v poslednej uh -huh. dobe, aj z novších, aj, starších. aj z starších, takže nič nie je také, čo by mi nejak extrémne utkvelo, uh -huh. uh, možno Lexus RCF, f uh -huh. Edition, veľmi zaujímavé auto. Tak. Takže to mi tak utkvelo v poslednej dobe. A samozrejme potom ešte som nedávno šoféroval Lexus LC 500 bez hybridu. Mm. A tam je identický motor ako v tom rcf ale zase úplne iný prejav auta. Hej. Úplne inak naladené a tak ďalej a tak ďalej. Takže no a ešte zaujímavé auto, čo som sa vozil nedávno, tak je z klasa predposledná. Mm veľmi zaujímavé auto. Tam aj uznávam, že proste ten Mercedes túto triedu naozaj vie, čo je dobrý, hej. Tam je väčší boj a my sme aj porovnávali na inom nemenovanom portáli, zdravý Maroša nebudem menovať, tak sme tam porovnávali práve tie nemecké auta versus tie japonské a naozaj tam sme uznali, že tá s -klasa je ten líder v tej triede. Že ostatní môžu dobiehať, ale s sa vždy novú generáciu robí taký skok dopredu, že ostatní len dobiehajú, čo Mercedes už tam má. No, zase treba si aj ten pohľad vybrať, že čo je pre teba to najlepšie auto, lebo je dôležité, čo v tom aute konkrétne aktuálne hľadáš. Mm. E, či sa chceš ísť povoziť športovo, alebo či sa chceš niekam previesť 1500 mm. km. takže... Okrajov si spomenul, že aj si bol párkrát tam na severe Nemecka, na Nordschleife. E, máš pláne tam teraz nejak v najbližšom období, keď opadne celá táto situácia, sa tam opäť vydať? No, máme rozpis na celý rok. <laughs> Začíname nejak v polke apríla. A budem sa snažiť na pravidelnej báze tam chodiť. Uh -huh. o, veľa mojich zákazníkov tam chodí ortodoxne, pravidelne, niekoľkokrát do mesiaca dokonca. Yeah. Takže predsa len je to dosť ďaleko a mojou vyťaženosťou, prácou, novou rodinou to nie je úplne ideálne. Ale budem sa snažiť tam chodiť viacej. V tohto roku som tam odjazdil nejakých 25 km, myslím iba. Ale je to cítiť, že... Ten okruh treba zažívať pravidelne. Uh -huh. Treba zažívať pravidelne, aj sa ho naučiť, aj sa ho zapamätať. Uh -huh. Bolo cítiť, že keď som išiel s rozstupom 2-3 týždňov znovu, tak tie časy boli úplne inde, aj celkovo tá jazda uh -huh. bola inde. Ja sa tam v podstate iba učím zatiaľ. Aj. Na, rozdiel od, na rozdiel od mojich kamarátov a zákazníkov, ktorí tam už trhajú doslova rekordy. Hej. Uh, a mimochodom, tam zrovna jedna tá tvoja Honda S2000, ktorú si ty pripravoval, tam drží ten rekord. A aký to je rekord vlastne? Presne v tej triede. No, čo sa týka atmosférických dvojlitrov, to nie je, veľakrát to bolo tak prezentované. Uh, Jedná sa tam o koncepciu auta so zadným náhonom a s atmosférou do dvoch litrov uh -huh. a celkovo medzi S2000 a týmito roadstermi je to absolútny, absolútny strop teraz. Takže tebo pripravené auto v rámci firmy tam je držiteľ rekordu. Na tom aute kooperovali aj iné firmy, mm. ale celé gro, čo sa týka pohonného ústrojenstva a tak ďalej, bolo urobené no. u nás. Externá firma tam akurát riešila nastavenie, potom dodatočné nastavenie podvozku, ktoré sa robilo už v Nemecku na Nordbugningu, čiže my sme nemali už prístup k autu, ale... Prvotné nejaké e, nastavenia toho auta už boli riešené u nás, aj tie prvotné časy výborné, ktoré aj. boli, tak sa riešilo od nás. A ešte, možno aké, okrem Noč je ešte nejaké miesto, kde by si sa tých chcel vybrať, ak, také vodické? Také, že aby si si naozaj dobre zajazdil. Tak veľa často, často sa spomína Romunsko, uh -huh. takže tam určite. Bol som tam, ale nie s nejakým zábavným autom, takže tam sa chcem vrátiť. Čo sa týka takých tých najznamejších horských prechodov a podobne, a nejak ma to už moc neťahá, lebo je to, je to už dosť plné tam mm -hmm. celoročne a už sa tam nejak vytráca taký ten pokoj a kľud, ktorý sa dá v tom Rumúnsku ešte nájsť dnes. Mm -hmm. No a čo sa nejakých okruhov týka, tak európske okruhy samozrejme. SPA je nádherný okruh, aj, aj. že tam by som sa chcel ísť niekedy prevesť. On paradoxne ani nie je ďaleko od nie. Nordschleife. Dobre. Uh, tým sme ukončili tú motoristickú časť, tú, tú klasickú petrolheadsku, ale je to jedna téma, na ktorú sa vždy pýtam na záver tých mojich hostí, že ako ty vnímaš napríklad elektromobily? Je to pre teba úplne že no go alebo to vnímaš aj trošku inak? Ja to vnímam úplne inak, ja s tým problém nemám. Uh, len uh, nevidím reálnu vec, že by to malo absolútne nahradiť uh, inú dopravu. Uh -huh čo sa týka spalovacích motorov. Čiže berieš to skôr ako tak, že budú tie autá existovať vedľa seba, alebo mali by existovať vedľa seba? No v mojom prípade ideálnom, tak by existovali vedľa seba, uh -huh. s tým, že to auto by bolo vyslovene, vyslovene využívané ako cesta z bodu A do bodu B. Uh -huh. V tom čo prípade také? to zmysel pre mňa má. Už vám chodia aj nejaké elektromobily na servis? Chodia, chodia. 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 Len tam bohužiaľ nie je čo robiť. Zatiaľ. <laughs> zatiaľ. Zátiaľ, uvidíme. Zátiaľ. No a tým sme sa dostali na samý záver relácie. Dúfam, že ste si užili tento pokec rovnako ako ja. Samozrejme, z tu nevidíte posledný krát. Obávam sa, že ty budeš veľmi častým hostom ďalej na Volant TV, pretože sme si hovorili, že už teraz máš niekoľko zaujímavých aut v servise, ktoré si vieme rozobrať z toho pohľadu užívateľského a tých skúseností a toho servisu. Tak ako sme urobili napríklad Land Cruiser 100 a iné auta, alebo teda to slávne GTR, kde mnohí odpadávali z tých cien, ale vysvetlili sme si to. No a ak máte akékoľvek otázky názvená, tak u píšte aj dolu do diskusie. No a ak ešte nie ste odberateľ kanálu Volant.tv, tak to proste napravte, dajte odoberať. A nejaké tie fotky možno, alebo svoju spoločnosť si dáme aj na Instagram Volant TV, tak skočte tam, pozrite si, tam nájdete naše krásne dve tváre, tam sa odfotíme a takisto Zdeno bude rád, ak dáte aj follow Instagram JabGaraš. To myslím, že by ste mohli, ak ste teda aktívni na... Instagrame. Ďakujem veľmi pekne za toto pozretie a vidíme sa pri ďalšom hosťovi už o nedlho. Ahojte. Ahojte. Dobre, naraz sme to boli. Jak také dvojičky. sme. Mm -hmm. no. <laughs> <Papa. laughs> <laughs> Dobre, toto je nový záver. <laughs>